Kluci, dobré? Kluci, dobré? To se jedno, no. Pojď. Pojď. Ešte len si išla krokom, mámo. Nepadajú, padajú, ale neschádzajú. Na nich tí hrobári hlboko sádzajú. Nestávila som rúže širokého výstia. Znáť sa tá mamička v tom hroboku zvýstia. Dávajte, mamička, musím sa vydávať. Materinského na mňa vydáť. Dávajte, mamička, musím sa vydávať. Materinského na mňa vydáť. Dávajte, a vy ste na skalu vysokú. Od ďalu vidíte, jak nám ruší zriadu. Doľava ideme, doľava. Zriadu nám na štyri údličky. Aj mu otrhu, daj chvíľku. Nestalo prša. Že ich nerozriadu priateľové ručky. Zriadu nám, zriadu nám. Vôbec. Dobre, to hovorí, že zberte na to poveropa a budeme skôr doma.